každý rozpráva, prečo a priateľa Mariana Tkáča, príbeh slovenskej koruny. Bola to fantastická doba, pretože začínali sme niečo nové. Peniaze voňajú trojakým spôsobom. Fyzicky, keď si dáte pod nos peniaz, tak zistíte, keď máte dobrý čuch, či bol maštali v krčme, alebo v kostole, alebo či od dáma mala peniaze. Druhá voňa je taká psychická. Prírastok peňazí vás rozosmeje, každý z vás. A úbytok zarmúti, vrázka na čele. No a tretia voňa peňazí, hovorím voňa, to je vlastne charakter peňazí, ktoré ako katalizátor ukážu, kto je človek dobrý a kto je zlý. Dobrý človek, keď dostane peniaze, rozdáva ich, teší iných, lebo peniaze prinášajú šťastie len v dvoch prípadoch, keď ich darujete, alebo keď ste obdarovaní. To je človek nedobrý, keď má peniaze, no jedna katastrofa. Farníka, pretože pán Ringer je náš farník a poznám ako človeka, ktorý je naozaj praktizujúci kresťan. Takže toto zhromaždenie aj vás pozdravuje zvlášť otec arcibiskup metropolita Jan Babiak a posiela požehnanie, takto požehnanie vám teraz dávam. Neplatné, tak zmluva nie je účinná. Referendum musí potvrdiť.